Ahojte, volám sa Mišo671 a vítam vás pri dnešnom videu, ktoré sa týka teda Minecraftu. Ako mnohí viete, dneska 1. augusta, zhruba o 3. hodine po obednej, vyšla nová verzia Minecraft, ktorá teda obsahuje rôzne zmeny. Ja vás teda vítam v mojom 1.4. svete, ktorý mám teda založený už veľmi dlho a obsahuje nové veci. Mám tu teda nejaké veci prichystané. Prichystal som si tie, čo sú podľa mňa najdôležitejšie a nedal som si sem, ups, to zmizlo, zaujímavé, nedal som si sem krompáč, ktorý budem potrebovať, takže môžeme hneď prejsť teda postupne k tomu. Takže tuto máme teda nejaké nové bloky, ktoré sú odteraz prístupné. Tento blok sa teda volá Emerald, keď ho vyťažíte, má hodnotu alebo teda je o dosť vzácnejší ako diamant. Myslím, že informácie hovoria, že sú 25 krát vzácnejšie ako diamanty. Čiže naozaj budete chcieť ich nájsť. Dajú sa nájsť v špeciálnych biomoch. A to sú teda biomy vysokých hôr. V týchto biomoch sa teda len v tej hore dá nájsť. Nie sú nejak extrémne hlboko, ale proste pravdepodobne budete musieť prekopať kompletne celú horu. Keď ich nájdete 8, môžete ich dať teda do takýchto blokov. Vidíte, Block of Emerald, tu máte Emerald. Ďalšia vec teda, ktorá... takto, vy čo neviete, tak Emeraldy sa teda používajú už ako platidlo. To znamená, že... keď si sem spavneme jedného villagera. Tak, zap. Takže mi dá za jeden emerald, mi dá 7 stakeov, takže takto nejak teda funguje tento systém premieňania, vymieňania, to som teda tiež chcel ukázať. Keď si všimnete, sú okolo neho teraz také bublinky, alebo ako to nazvem, to znamená, že má zase novú vec, čiže za 4 mi dá jednu leather tunic, jednu tuniku. Mám celé prehadzované s tým, že sa updatelo. No, to je ďalšia nová vec. Shift click teda funguje nielen na čestky na furnace, ale už aj na brnenie. Ďalej za... teda villagerom môžete teda aj predávať. Je to spravené tak, že keď veľakrát kúpite jednu vec, tak sa vám nakoniec tá vec proste vymaže. Myslím, že to je 4 alebo 5 krát, ale nie som si tým istý. Pretože sú schopní predávať aj enchantované veci. Ďalšia nová vec, ako ste si všimli, spavol som villagera, ktorý je teda v... alebo teda býva v tých kováčstvách, alebo ako by som to nazval. Je to teda z toho dôvodu, že odteraz teda villageri majú... neviem, čo robím teraz, takže sa ma ospravedlňujte. Je to teda z toho dôvodu, že villageri majú odteraz náhodný spawn, čiže síce položíte vajíčko s villagerom, ale nevypadne vám vždycky ten istý, ten hnedý, ktorý je skoro všade. Proste keď si sem dám teraz to vajíčko, tak mi vypadne podstatne väčšie množstvo, alebo rozhodne mi vypadne viacej rozdielných tých villagerov, ako kebyže mi má padať stále rovnaký. Si to môžeme ukázať, vidíte, že stále je iný. Každý villager teda predáva niečo iné, vidíte, že za 10 emeraldov mi tento je schopný predať Eye of Ender, tento mi predá za 21 papiera a tak ďalej a tak ďalej. Je to teda vec, ktorú sme očakávali už dlho a som ja osobne z nej dosť šťastný. Ďalšia vec, ktorú sme teda nečakali, ale aj tak je to teda vyspadni, čo tu je špiny. To je čo zač? No to je no. Ktorá je teda tiež veľmi dobrá. Je teda zmena tohto tu. Som teda teraz v creative mode. Je to rozdelené dosť dobre, keď mám pravdu povedať. Skutočne veľmi rýchlo sa tu hľadajú tie veci. Keď si neviem nájsť, tak proste sem si stlačím toto, napíšem si, ja neviem, Emerald. Vidíte, že už tu mám všetko, čo sa týka Emeraldu. Alebo keď napíšem, že RE, tak všetko, čo obsahuje slovo red, alebo RE, tak sa mi tu zobrazí, čo je
podľa mňa super. A taktiež je tu dobrá vec, že survival inventory, čiže môžem si pozrieť. Mne osobne sa teda veľmi často stáva, že keď hrám teda nejakú, keď napríklad hrám Mission Builder, tak proste nazbieram itemy, ktoré som v inventári pôvodne nechcel. Takže takýmto spôsobom ste schopní to jednoducho zahodiť, alebo teda povyhadzovať. Je to teda aj toto tlačítko na to, čo mi nejde. Je to teda aj na toto, že toto, takto, no. Veď viete. Destroy item, to je, hovorí same za seba. Ďalšia vec, ktorú sme teda tiež nečakali, ale je tu, je toto. Mnohým ľuďom to nič nehovorí, ale je to štrk. Kto mi neverí, nech sa páči, vidíte, že je to gravel, je to štrk. Má, podľa mňa, je to dosť dobre spravené, páči sa mi táto textúra viacej ako tá pôvodná. Budem si musieť zvyknúť, ale to teda vôbec nevadí. Ďalšia vec zaujímavá na tomto, vidíte tieto L-ka. Vždycky tá dlhšia palička smeruje na západ, čiže ak by ste potrebovali nejakú orientáciu, tak není s tým problém. Ďalšia vec, číta sa to, teda týka sa to enchantovania a levelovania a zbierania expo, je taká, že proste keď vyťažím tento blok, mali by mi padnúť XP-čka, ale nespadli. Why you no drop? No, teraz mi padli, výborne. Takže vidíte, že taktiež level bol teda znížený na 30 maximálny. Už to nie je teda 50, už je to 30. A je dosť jednoduchšie sa k nemu dostať, vidíte, že šestka, v podstate do tej 30-ky potrebujete skoro rovnaký, nie, klamem, do 15-ky potrebujete skoro rovnaký počet tých expov, alebo tých orbov na to, aby ste teda level, spravili ďalší level. Keď ste si teraz všimli, že vyťažil som Iron Block a nedostal som z neho XP, XP z neho dostanem až po vypálení, čiže potrebujete získať konečný produkt. Že teraz to uvidíte. Skutočne mám to tu a XP. Vidíte, už som sedmička. Takže ďalšia vec. Toto tu. Mnohým to nič nehovorí, ale je to Ender čestka. Ender čestky sa dajú veľmi dobre využiť na viacero spôsobov. Prvý spôsob. Môžete si v tom prenášať neskutočné množstvo vecí. Ona není veľká, vidíte, že už som si teda sem nejaké dal. Tá čestka nie je sama o sebe veľká, je to obyčajná malá čestka, ale je vhodná na to, že sem si dám najvzácnejšie veci, že vidíte moje diamanty a podobne. A mám ju aj v tej druhej. A teraz, keď mi neveríte, že to si si tam určite dal aj predtým, tak sem dám túto a vidíte, že to tu mám stále. Rozbiť sa dá iba diamantovým krompáčom a po zničení vám vypadne. Ty tu čo robíš, ty špina? Tak, ti treba. Vám teda vypadne 8 obsidianu, ktorý potrebujete na vytvorenie tejto čestky. Hneď vám ukážem aj crafting recept. Kde mám crafting table? Ideme dovnútra. Aspoň uvidíte môj dom zvnútra. Ak by ste mali teda záujem, tak môžem spraviť nejaké také, takú ukážku. Takže toto je teda crafting recept na tú čestku, vidíte. Mám ju. Jediný problém s ňou je teda aj toto. Inak je to úplne úžasné. Mienim v Let's Play teda takto prenášať itemy na nové miesto. Ďalšia vec, ktorá sa teda teraz ukázala, je toto. Sú to teda. Budem potrebovať dvere, jo, potom. Sú to teda cocoa beans, čiže nachádza sa v tom kakao. Poviem to takto. Sa musím vypilarovať hore. Prečo som si nezobral stack, nevadí. Čiže vybehnem hore, rozbijem to a vypadlo mi kakao. Toto je teda vhodné na cookies, na výrobu cookies, pretože odteraz cookies majú väčšiu hodnotu. Dá sa. Myslím, že healujú dokonca až jedno, teda jedno srdiečko jedla. Viete, že v mojom Let's Play som našiel dungeon a preto som si jedno kakao nechal, aby som teda mohol
robiť cookies a pestovať kakao na strome. Ale nehovoríme tu o Let's Play teraz. Ďalšia vec, Tripwires. Je to presne toto. Vy to možno... Dúfam, že to je dobre vidieť. Je to dosť ťažké. Jednoducho máte jednu takúto vec, dáte ich na stenu a prepojíte stringom, ktorý máme tu. Čiže stringy teraz môžem položiť na zem. A v podstate to spraví taký... sakríš. Kuchni. No. V podstate to spraví teda taký nejaký... taký povrázok, alebo ako by som to nazval. Toto, čo ste videli, bolo to plánované, ako ste si mohli všimnúť už predtým, ale chcel som ukázať úplne inú vec, a je to to, že creepery sú odteraz o dosť nebezpečnejší, pretože aj keď máte na sebe diamantový armor, bez poškodenia, proste creeper vás dokáže sundať na dve srdiečka helta. Odteraz všetko, čo vybuchuje, dáva ešte aj fall damage, pretože vás to vyhodí do vzduchu. To uvidíme, dúfam, teraz. Ale postavím sa práve na ten blok. No, mohli ste si všimnúť, že som skutočne vyletel do vzduchu. Takže, creepery sú silnejší, všetky explózie sú silnejšie a tak ďalej a tak ďalej. Nechcem tu moc spawnovať creepera, že by som vám to ukázal. Určite sa o tom presvedčíme v Let's Play. Ďalšia vec, čo ma nenapadá teraz znova. Napadla ma. Vidíte, že drevo je odteraz aj pomenované podľa toho, ako sa teda volá, že je to teda Oakwood, čo je tamten strom. Máme tu Spruce Wood, čo je nejaká borovica alebo také niečo. A tak ďalej a tak ďalej. Taktiež plenky sú pomenované, ktoré tu teraz... Aha, tu sú. Vidíte, všetky plenky sú pomenované. Všetky itemy, ktoré sa kraftia z týchto plenkov a tak ďalej a tak ďalej, majú pomenovanie už svoje tiež. A neviem prečo, nevadí. Tie sú tu, vidíte, jungle, wood, slab a tak ďalej a tak ďalej. Ďalšia dizajnová vec, na ktorú sme dlho čakali, konečne sandstoneové schody, ktoré vyzerajú úžasne podľa mňa, ako ten dizajn toho sandstoneu je superový. Ďalšia zaujímavá vec je, že schody v pôvodnom Minecrafte mali teda tuto ten hitbox, ako vidíte, že to je celý blok, čiže keď ste strelili šíp, tak ten šíp zostal zapichnutý vo vzduchu. Teraz keď ho strelím, tak je to už opravené, že sa to proste... že to zostane v tom. Tým pádom... Toto rozbijem. Tým pádom, keď spravím takéto okienko, aké som ukazoval minule, že... tu mám dobre nejaké to. Takto. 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 No, uvidíme. Keď spravím takéto okienko, z ktoré by v pôvodnom Minecrafte minulej verzii nepreletel žiadny šíp, tak si teraz všimnete, že ten šíp cez to preletí úplne v pohode. Čiže takýto typ už okien nepoužívajte. A toto ten len rýchlo rozbijem. Tak. Wow. Sa mi tu kričujú itemy. Ďalšia vec. Odteraz teda môžete vyrobiť knihu, do ktorej sa píše. Je to dosť jednoduché. Zdraví vás Mišo, napríklad. Máte to teda, je to dosť jednoduché. Recept zatiaľ neviem. Podľa mňa ono sa to dá využiť, ale nie tak normálne. Dalo by sa to využiť v podstate v nejakých adventure mapách a tak ďalej a tak ďalej. V podstate potom to ju len dokončíte a napíšete. Ja neviem.
keď človek nevie čo napísať, napíše lol. Takže potom sa dá v podstate jednoducho čítať. Je to zaujímavá vec, ale neviem, ako by som ju ja ako normálny hráč Minecraftu využil. Ďalšia vec, čo sa týka stromov. Vidíte, že je normálny kus dreva. Odteraz sa drevo dá pokladať aj iným spôsobom. Dá sa položiť takto. Fungujú teda drevo teraz funguje ako pistón. Je to podľa mňa veľmi zaujímavá zase dizajnerská vec. Normálny hráč Minecraftu to nevyužije, pokiaľ nechce teda nejak nadizajnovať dom. Ja to rozhodne využijem v Mišo The Builder, keďže našu ovčiu farmu, alebo teda košiar musím trošku prerobiť, spravím z toho pravú drevenicu s takýmito, s takýmto spôsobom ukladania dreva. Čo sa týka tých updateov, bolo toho skutočne strašne veľa. Ak som na niečo zabudol, čo vás zaujíma, tak je mi to ľúto. Také veci ako džunglové ruiny a tak ďalej vám ukazovať nebudem. K tomu sa pravdepodobne dostaneme počas Let's Playu. Ja ešte pozerám, čo by som to tak ukázal. Takto nový blok, ktorý sa dá nájsť iba v tých džunglových ruinách. Zatiaľ to je tak všetko. V podstate to sú tie úplne najdôležitejšie veci, ktoré sa stali. Ešte možno taká zaujímavá vec. Môžem otvoriť celú sieť. V podstate, ak by bol u mňa bratranec Jakubko, týmto ho pozdravujem. Ak by tu bol so svojím notebookom, tak by bol, a na, bol by napojený u nás na Wi-Fi, tak by bol schopný hrať v tomto svete Minecraftu. V podstate so mnou, ako v multiplayeri, ale bolo by napojený teda v podstate na sieť. To je dosť zaujímavá podľa mňa vec, ktorá zlepší party, ak sa to tak dá brať. Myslím, že až 4 ľudia sú schopní hrať v jednej sieti. Nie som si tým ale istý. Ďalšie také veci, čo sa týka nastavení, pribudlo toto, chat settings. S tým som sa zatiaľ moc nehral. Pozrel som sa na to, vidím, že tam nie je v podstate nič dôležité, čo by sa dalo vypnúť alebo zapnúť. Je to také, no. Nech to tam je. Niekoho to možno poteší, mne to je v podstate jedno. Ďalšia vec, snooper settings. Tuto, keď sa pozrete, je tu napísané dosť veľa informácií o vašom počítači. Sú to veci. Alebo je to teda anonymné, je to v podstate tuto napísané. Je to anonymné, ono sa to posiela stále v podstate do Mojangu, aby zistili, aké nastavenia a aké počítače máme, aby vedeli vylepšiť zase v podstate Minecraft, ako beží sám o sebe. Pretože, no priznajme si to, stojím a mám zhruba 40 FPS, čo je dosť málo. Keď začnem chodiť, tak mi to klesne aj na 30. A to nehovorím, keď sa pozerám na Ender chestku, pri ktorej mi to klesne zhruba na 25. Čiže celkovo je vylepšené, keď si otvoríme F3. Čo stlačam? Aha. Takže toto tu už zmizlo, čo tu bolo. Táto opacha. Je tu teda len ten graf. Neviem, čo to je, ja sa v tom grafe moc nevyznám, ale v podstate keď viete, tak tu bol taký ten, také, mne to pripomína EKG. No, celkovo Minecraft teraz beží o dosť hladšie. Ja to cítim, pretože viem, že som mával tak 30 FPS. Bože, už koktám, už by som mal prestať. Takže je to lepšie, možno nebudem potrebovať Optifine, ale aj tak si ho nainštalujem. Keď už to tu máme, tak nebudem teda zakladať novú sériu takto, len to pomenujem ako ďalšia séria, ten Let's Play a bude to v podstate to isté v tom istom svete, len sa presuniem ďalej, použijem na to teda, potrebujem dve Ender čestky, takže ma asi uvidíte naháňať nejakých Endermenov. To je myslím si, že všetko také dôležité, pokiaľ by sa našlo niečo, na čo som zabudol, tak ma ospravedlňte. Po prípade to zhrniem ešte počas Let's Playu alebo tak nejak. To samozrejme všetko uvidím. Takže
Takže tak, no, to by malo byť teda naozaj všetko. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a uvidíme sa v ďalších videách. A samozrejme, užite si nový Minecraft verziu 1.3.